Ahojte kamaráti. Čaute. Čaute, ja som Robčo a som zakladateľ Getpalu a Getpal pomáha. Ja som Vio a ja som zakladateľ GoOK. A radi by sme vám oznámili veľmi peknú spoluprácu práve medzi GoOK a nami Getpalákmi. A kde našim cieľom je vlastne spojiť nás Getpalákov a pomáhať zdravotne postihnutým v tomto prípade. No a pilotným projektom teraz bude monitoring verejných parkovacích miest pre zdravotne postihnutých, pretože GoOK my sa venujeme bezbariérovosti. No a prečo Getpal pomáha? No, pretože práve my, Getpaláci, sa môžeme trošku spojiť a môžeme pomôcť ani nie tak veľmi finančne, ako skôr tým, čo máme všetci naozaj veľa, to znamená našim časom, energiou a srdcom. Takže... super. Takže my sa na vás tešíme a budeme veľmi radi, keď sa zapojíte, lebo naozaj makáme na tom a budeme vás k tomu potrebovať a myslím si, že vás to bude baviť. Určite a ja si myslím, že to bude naozaj že veľmi pekná vec a že spoločne spravíme veľa skvelých vecí. Takže tešíme sa na vás. Presne tak, tešíme sa na vás a všetky informácie nájdete pod videom. Dobre, majte sa krásne, ahojte. Čau, díky.